Ahoj. V tomto videu by som s tebou chcel zdieľať troch ľudí, ktorí som ja počas mojej cesty sledoval a stále ešte sledujem, ktorí mi dopomáhajú na mojej ceste, ktorí ma učia strašne veľa o živote, o mne a takisto o tom, akým spôsobom funguje táto realita. Rozhodol som sa toto video spraviť aj preto, lebo osobne si myslím, že momentálne žijeme v dobe, kedy sme úplne bombardovaní informáciami, žijeme v konzumnej spoločnosti. Keď mám takisto aj sedenia s mojimi klientmi, tak mi stále hovoria o nejakých ľuďoch, ktorí sledujú, či sú to nejakí psychológovia, koučovia alebo nejakí spirituálni lídri. A mám taký pocit, že ľudia ako keby si z toho spravili už ako keby nejakým spôsobom entertainment, nejakú takú, ako keby nejakým spôsobom zábavný priemysel a strašne veľa informácií konzumujú, ale vo svojej podstate tie informácie nevedia ako keby nejakým spôsobom pretaviť na reálne činy, na praktické veci a jednoducho iba ako keby nejakým spôsobom mentálne masturbujú, keď tento obsah, čo sa týka osobnostného rozvoja, konzumujú. A takisto ti aj poviem, že pre koho si myslím, že každý jeden človek, ktorého zmienim, pre koho ten človek je ideálny. To znamená, že v akom rozpoložení sa nachádzaš, tak takého človeka by si podľa mňa nie že mal sledovať, ale budú tam informácie, ktoré majú že cenu zlata, keď nie dokonca podľa mňa aj vyššiu. Takže prvý človek, ktorý mi reálne pomohol na mojej ceste a začal som ho sledovať a takisto aj praktizovať veci, o ktorých hovorí, je Till Swan. Keď poznáš mňa a môj channel, tak asi vieš, že o Till Swan som hovoril už vo viacerých videách. Je to vo svojej podstate americká spirituálna influencerka, keď ju takto môžem nazvať. Povedal by som, že je aj dosť kontroverzná. Hovorí o dosť veľa vecí z jej minulosti, ktoré veľa ľudí nevie, že či sú naozaj pravda, alebo či nejakým spôsobom možno neprikrášľuje, len aby bola nejakým spôsobom možno relevantná alebo zaujímavá. Ale úprimne, toto pre mňa nie je až také dôležité. Dôležité je pre mňa to, čo ten človek hovorí a či to dáva hlavu a petu, či to dáva zmysel a či to viem nejakým spôsobom využiť. No a pri Till Swan je to naozaj, by som povedal, že ona je ako keby studňa informácií. Má strašne veľa videí na hociakú tému. To znamená, že pokiaľ ťa trápi nejaká depresia, pokiaľ ťa trápi nejakým spôsobom nervozita, hnev, pokiaľ sa chceš dozvedieť viacej o psychológii ľudí, alebo takisto aj svojej vlastnej, keď napríklad sa chceš viacej dozvedieť o tom, že čo sú to emócie, čo sú to traumy, čo sú to triggery, tak myslím si osobne, že Till Swan toto vysvetľuje veľmi rázne, zaujímavo a tak, aby to človek naozaj pochopil do hĺbky. Lebo tu si myslím presne, že ten problém je taký, že veľa ľudí, aj keď používa nejaké slova, tak nepozná tú presnú definíciu tých slov, hlavne čo sa týka možno nejakého odvetvia, kde sa liečia traumy, hej, používajú slovo trauma, používajú slovo triggery, dramatické zážitky, používajú slova, ktoré sú spojené s nejakými emóciami a pritom ani sami vlastne nevedia to veľmi definovať a takisto veľakrát majú aj svoju vlastnú definíciu, ktorá sa nemusí odvíjať od nejakej objektívnej pravdy, ale skôr to filtrujú svojimi vlastnými skúsenostiami, čo niekedy môže byť samozrejme OK, ale niekedy to je skôr na škodu ako prospešné. Verím tomu, že Till Swan je pre veľa ľudí dosť taký ako keby temný človek. Keď mám byť že úplne úprimný, keď som na ňu prvýkrát natrafil, ešte keď som žil v Anglicku, tak aj mne prišla dosť taká zvláštna, taká... Myslím si, že to slovo temná je celkom dobrý opis. Je to podľa mňa presne o tom, že osobne si myslím, že neexistuje na tejto planete človek, ktorý by pochopil konceptu shadow work lepšie ako Till Swan.
a ktorý to vie takisto samozrejme aj integrovať do reálneho života tak, aby to bolo prospešné. Je to môj osobný pohľad a názor, samozrejme nepoznám 8 miliard ľudí na tejto planete, takže môžem sa myliť. Možno, že tam je niekto, kto to robí lepšie alebo zaujímavejšie. Jednoducho ja som na nikoho nenatrafil, ktorý by ten koncept shadow work vedel úplne že uchopiť a naozaj tomu chápal, pretože osobne si myslím, že veľa ľudí, ktorí hovoria o shadow work a nemajú ani šajnu, o čom to naozaj je. Pre akých ľudí je Teal Swan vhodná? Začnem asi tým, prečo bola vhodná pre mňa. Ja momentálne teraz už Teal Swan ani veľmi nesledujem, pretože už som sa pohol troška ďalej a práve to aj chcem vlastne vysvetliť. Samozrejme, že pokiaľ si v nejakých, dajme tomu, že depresiách, vieš, že si mal nejaké traumatické zážitky a vieš, že si jednoducho úplne totálnej riti a nevieš sa nejakým spôsobom pohnúť, tak častokrát, keď prídeš či ku psychológovi, koučovi alebo nejakému spirituálnemu učiteľovi, tak samozrejme, že logika káže, že OK, začni si predstavovať, začni cítiť, začni už žiť v tom krásnom živote, v tom krásnom prostredí, začni sa správať tak, ako by sa správal človek, ktorý je šťastný. A to je vlastne ako keby taká nejakým spôsobom taká tá základná technika na prilákanie si do života to, po čom naozaj túžiš. Ale čo je problém, alebo teda pre mňa čo bol problém, bol ten, že ja som vedel, že ja som bol v takých ťažkých depresiách a tak veľmi traumatizovaný môjim okolím, že keď mi niekto povedal, že a však predstav si zrazu, že všetko je krásne. Už žij v tej realite, kde máš to a to. Už sa správaj ako človek, ktorý je plný lásky a šťastia. A mne doslova, keď mi títo ľudia hovorili, tak mňa až ma napínalo. Lebo ja som vedel, že ja som v takom stave, že ja som jednoducho nedokázal si ani predstaviť, že by som bol šťastný. Ja som bol reálne v takých stavoch, ja som v podstate od 14 rokov som mal samovražedné sklony a fantazíroval som stále o samovražde. Čiže to ti môže tiež dať posunúť nejakú informáciu, ktorá by lepšie opísala to, v akom stave som sa nachádzal. To znamená, že extrémne nízka frekvencia. A pri takýchto stavoch častokrát je to troška dlhší a zložitejší proces. Nemôžeš hneď tomu človeku začať hovoriť o láske, nemôžeš tomu človeku začať hneď hovoriť o manifestácii, o vysokých frekvenciách, pretože ten človek jednoducho je tak nízko, že ani nedokáže nejakým spôsobom sa tepnúť a pocítiť a zažiť tú frekvenciu alebo nejakú vieru v to, že to bude lepšie. A v takom bode som sa nachádzal ja. A Teal Swan osobne si myslím, že Teal Swan je pre takýchto ľudí, ktorí sú fakt, že nízko, je úplne že perfektná, pretože jej špecializácia sa nachádza práve v tých traumatických zážitkov. O tom, aby si pochopil, prečo robíš to, čo robíš. O tom, aby si pochopil, prečo máš také emócie, aké máš. O tom, aby si pochopil, kto v skutočnosti si. O tom, aby si pochopil, ako ostatní ľudia vplývali na tvoj vnútorný priestor, na tvoje blaho, alebo práve naopak na to, že ťa nejakým spôsobom ti mohli ublížiť. Čiže vlastne toto je naozaj tá jej špecializácia a jednoducho je to fakt iba o tom čistiť si ten vnútorný priestor, pochopiť tie traumatické zážitky, pochopiť to, prečo sa cítim tak, ako sa cítim. Je to dosť o tom sa možno aj vracať do minulosti. Samozrejme veľa ľudí hovorí, že vracanie sa do minulosti je neprospešné. Je to asi tá najväčšia hlúposť, ktorú môžete počuť. Samozrejme, všetci sme individuálni. Každý jeden človek je individuálna bytosť. Pre niekoho to prospešné môže byť, priam benefičné. Pre niekoho to prospešné byť nemusí. Čiže takéto ultimátne vyjadrenia, že vracanie sa do minulosti nie je správny smer, je to hlúposť. Jednoducho musíš si naozaj uvedomiť to, že v akom rozpoložení sa nachádzaš.
A pokiaľ vieš, alebo si proste myslíš a si presvedčený, že sa nevieš pohnúť ďalej, lebo ťa niečo ťaží z tej minulosti, tak to znamená, to je tá informácia, že do tej minulosti choď. Pretože sú tam nejaké informácie, ktoré budú prospešné pre teba a pre tento prítomný okamih na to, aby sa potom mohol pozerať dopredu a nie dozadu ako do minulosti. A na to je Teal Swan perfektná. Naozaj to odporúčam. Dokonca vlastne aj s mojimi klientmi, keď mám sedenia, tak praktizujem techniku, ktorá sa nazýva proces ukončenia. A tu som sa naučil vlastne na základe toho, že som sledoval Teal Swan a praktizoval som to sám na sebe. A osobne si myslím, že proces ukončenia je jedna z najefektívnejších techník, ako si odbúrať traumatické zážitky. Dobre teda, takže ideme na druhého človeka, ktorý si myslím, že je veľmi prospešný. A tento druhý človek si hovorí Julian himself. Je to takisto človek, ktorý sa dosť venoval shadow work a stále sa vlastne venuje. On v podstate začínal ako nejaký taký klasický coach a učil mužov, ako si nájsť nejakú ženu, ako zbaliť ženu, ako byť atraktívny. Čiže také tie klasické americké coachovacie prostredie, čo si ja osobne moc nejdem. Ale on tam mal vo svojom živote jeden taký zlom, kedy si uvedomil, že a to nie je to, čo ho naplňa. Takisto mal aj jeden taký dosť veľký medzinárodný škandál, keď si vlastne ako keby robil srandu z nejakej ženy a samozrejme, že chcel jeho zrušiť všetky médiá. Julian himself, povedal by som, keby som to mal porovnať s Teal Swan, tak povedal by som, že to je ako keby Teal Swan je shadow work podaní ženskej energie, to znamená, že je tam veľa hĺbky, je tam veľa múdrosti, veľa pochopenia, veľa empatie. A Julian himself je skôr ako človek, ktorý ide z toho shadow work z pohľadu mužskej energie, priamej energie, fokusovanej energie, energie na ciele, energie na reálnu praktickosť v živote. Hej, čiže pre mňa osobne v živote sa to aj tak krásne ukazovalo, že vlastne ja som najprv musel ako keby veľa múdrosti nadobudnúť, a to bola tá Teal Swan, aby som sa naučil strašne veľa o sebe, a keď už som si nejakým spôsobom pri tej Teal Swan vyčistil svoj vnútorný priestor, to znamená, že už som tam nemal nejaké extra veľa triggerov, už som bol viacej uvoľnený, viacej som chápal tomu, kto naozaj som, čo naozaj potrebujem, tak vtedy vlastne som sa dostal do bodu, kedy už by som mal začať robiť praktické kroky v živote na to, aby som si pritiahol do života to, čo som vlastne potreboval, chcel a po čom som túžil. A v tomto, nehovorím, že Teal Swan v tomto tiež nie je dobrá, lebo samozrejme, že aj tomu sa venuje, ale mne osobne Julian himself pomohol v tomto bode oveľa viacej. Pretože tu už prichádzame do ďalšieho bodu, ako keby toho osobnostného rozvoja, kedy sa už nejakým spôsobom vyčistíš a teraz zrazu si nastavíš nejaké ciele a začneš nasledovať tie ciele, tak častokrát sa potkneš na nejakých veciach, častokrát sa prichytíš, že tie ciele nejakým spôsobom nenasleduješ, alebo prídu tam nejaké bloky ďalšie, s ktorými možno nevieš, ako máš pracovať, pokiaľ ťa niekto nevedie a nevysvetlí ti, že je to prirodzený proces. A takisto aj Julian himself, čo dáva veľkú pozornosť a dôraz na to, že nech to nezostane iba pri liečení, ale aby to, lebo v podstate liečenie nie je finálna destinácia, liečenie je iba proces, finálna destinácia je žiť život, kde si plníš svoje ciele. To znamená to, že aj keď prídeš do nejakého stavu potešenia a radosti, na základe toho, že si niečo vyliečil, tak je to super a takéto stavy som aj ja zažil, ale potom postupne ten stav sa začne ako keby na tom bode 0, že vlastne predstav si, že keď si frekvenčne nízko, prídeš na ten stav, že zrazu si v pohode, tak tým, že si prešiel to zmenou, tak si myslíš, že wow, aké úžasné. No a keď nebudeš nič robiť, tak vlastne budeš ako keby stagnovať na tej istej frekvencii. A ako už dobre vieme, že vlastne tá stagnácia spraví to, že počase už to budeme cítiť ako bežnú súčasť nášho života. Ako keby už si necítil to potešenie, keď si skočil z tých nižších frekvencií na tie vyššie.
Hej, predstav si, že to je niečo ako napríklad, keď prídeš do miestnosti a niečo ti buď veľmi vonia v tej miestnosti, alebo veľmi smrdí, je to úplne jedno. Proste cítiš nejakú vôňu alebo nejaký zápach. Hej, a prvýkrát, keď proste vôjdeš do tej miestnosti, tak je to také, že že dosť to cítiš. Hej, že je to znateľné, vieš to identifikovať. Ale keď v tej miestnosti zostaneš dostatočne dlho a nebudeš nič vetrať, tak ty ako keby nejakým spôsobom si už navykneš na to, že ten zápach alebo tá vôňa tam je a prestaneš ju nejakým spôsobom vnímať. A takisto sa toto stáva presne aj pri tom liečení. Hej, že ja som sa tiež dostal do bodu, kedy som si vyliečil veľa vecí, ale vo svojej podstate som nekonal v tejto externej realite. Zostal som iba tak, moje zvyky sa vo svojej podstate nejak extra nezmenili, ale cítil som sa lepšie. Ale potom som tiež prišiel do nejakého stavu, že som si vlastne uvedomil, že ale treba mi asi niečo robiť, lebo toto nie je finálna destinácia. Pretože vo svojej podstate finálna destinácia ani neexistuje. Hej, sme tu na to, aby sme jednoducho žili tak, ako chceme. No a Julian himself je presne profík v tom, že toto ľuďom stále opakuje, toto ľuďom dáva akože fakt, že dôrazne najavo, že život je o tom, aby sme ho žili, aby sme si nastavili tie ciele a išli za nimi a vlastne presne sa pozerá na to, že ty keď si nastavíš tie ciele a ideš za nimi, akým spôsobom za nimi ideš. Tak, aby si tie ciele naozaj aj splnil. A toto je to, čo on sa tomu venuje. Na YouTube si ho môžeš nájsť ako Julian himself, ako vravím. Veľmi sa mi páči, že vlastne v reálnom čase pracuje s tými ľuďmi, robí to spôsobom, poväčšinou skrz konceptov shadow work a je to naozaj krásne, je to zaujímavé, je tam veľa emócií, ľudia tam plačú a tam si myslím, že keď si toto začneš pozerať, tak veľa vecí sa môžeš dozvedieť takisto o sebe, o druhých ľuďoch a o tom, akým spôsobom tiež funguje naše správanie. No a tretí človek, ktorého som začal sledovať iba prednedávnom, bude to ako keby troška z úplne iného šuflíka, aj keď to je stále ako keby v jednej skrinke, že pozeráme sa na spiritualitu a osobnostný rozvoj. A je to človek, ktorý si hovorí, nie že ktorý si hovorí, je to človek, ktorý sa volá Daryl Anka. Dúfam, že som vyslovil jeho meno správne, že som si tam nepomýlil nejaké písmenko alebo niečo. Každopádne bude to na videu, takže ospravedlňujem sa, keď som to povedal nejakým spôsobom zle. Je to človek, ktorý nejakým spôsobom prišiel na to, že vie ako keby nejakým spôsobom použiť svoje telo ako komunikačný kanál na to, aby mohol komunikovať s nejakými entitami. A s tou entitou, s ktorou on komunikuje, je nejaká mimozemská bytosť, ktorá si hovorí Bašar. Možno, že sa teraz smeješ, alebo si hovorí, že že typek si dobre odletel. Musím sa priznať, že keď som prvýkrát na ňo natrafil, tak bolo to celkom také pre mňa komické, pretože samozrejme ja mám nejaké filtre a nejaké presvedčenia a to, čo vravel, skoro so všetkým som súhlasil, že som bol prekvapený, ale ten jeho príbeh okolo toho, akým spôsobom to robil, bolo pre mňa také troška zvláštne. Samozrejme, že pokiaľ máš rád spiritualitu alebo ten osobnostný rozvoj, určite si sa stretol s veľa podvodníkmi, ktorí proste hovoria, že channelujú nejaké či mimozemské bytosti, či nejakých spirit guides, či nejakých anielov, alebo nejakých predkov a bla bla bla. Na 95% sú to všetko podvodníci, ktorí chcú iba nejakým spôsobom využiť naivitu ľudí a takýmto spôsobom chcú zarobiť. Toto je pravda. Ale to samozrejme neznamená, že sú tam aj niektorí ľudia, ktorí to naozaj robia z lásky a ktorí ľudí neklamú a ktorí naozaj chcú pomôcť sebe a tomuto svetu. Je ťažké, nechcem povedať, že je to ťažké na rozoznanie, ale niekedy to môže byť ťažké na rozoznanie. A keď mám byť úprimný, neviem, či Daryl Anka naozaj channeluje tohto mimozemšťana. Ale ako povedal sám on, nie je dôležitý messenger, to znamená, že ten, ktorý tú správu vysiela, ale je dôležitá tá message, to znamená tá samotná správa. A s týmto
Súhlasím. Nemôžem povedať, že plne, ale súhlasím, že áno, v podstate tie informácie, ktoré má, sú veľmi, veľmi zaujímavé a povedal by som, že je to tiež taký ako keby postupný rebríček. Čiže Till Swan je pre ľudí, ktorí sú fakt hlboko straumatizovaní. Julian himself je pre ľudí, ktorí sú v takom bode, ktorí už vedia, čo chcú a chcú sa dostať do toho svojho vysnívaného cieľa čo najskôr. A Daryl Anka, a.k.a. Bashar, je pre ľudí, ktorí možno, že si už prešli touto cestou a pýtajú sa oveľa väčšie otázky bytia a existencie ako takej. Pretože ja keď som začal pozerať aj Bashara, tak niektoré koncepty pre mňa boli akože doslova mimozemské. A bol som taký, že musel som sa ako keby nejakým spôsobom naladiť. Nie, že musel som sa naladiť, ale cítil som, že ako keby potreboval som nejaký nový pohľad na tento svet, lebo už som začínal cítiť, že ako keby potrebujem ísť zasa na úroveň vyššie. A povedal by som, že Bashar, alebo ten Daryl Anka je naozaj človek, ktorý už je fakt akože vysoko. Tam jeho učenie je prevažne o frekvenciách, o paralelných realitách. Je to samozrejme o tom, že on tam má aj formulu, ktorú vymyslel, ktorá má 5 bodov, pokiaľ sa nemýlim. A je to veľmi zaujímavá formula, pretože táto formula naozaj ako keby pochádza z toho, že my ako ľudia sme 100% tvorcovia tejto reality, alebo neviem, či 100%, ale jednoducho sme tvorcovia tejto reality. A jednoducho neprišli sme tu na to, aby sme robili to, neprišli sme tu na to, aby sme niekomu slúžili, aby sme chodili do roboty, alebo aby sme niekoho zachraňovali. Jednoducho sme tu na to, aby sme si užívali existenciu ako takú. Aby sme robili veci, ktoré reprezentujú našu najvyššiu radosť a vášeň. A toto je vlastne tá formula. Tých 5 bodov hovorí presne o tom. A myslím si, že momentálne pre mňa je to taký ako keby najvyšší stav bytia. Čiže pokiaľ si človek, ktorý možno, že už aj prešiel nejakými liečeniami, čo sa týka traum, pokiaľ si človek, ktorý aj si splnil už veľa svojich cieľov a vie, že si vie v podstate splniť všetko, čo chce, tak odporúčam ti začať pozerať Bashara, pretože toto ťa môže nejakým spôsobom motivovať sa pozrieť na túto realitu z oveľa širšieho spektra. A môže ťa to nejakým spôsobom motivovať, objavovať nové zákutia tejto reality. Čiže tu by som chcel napríklad aj povedať, že pokiaľ si človek, ktorý vie, že má dosť veľa traumatických zážitkov a je dosť ako keby zaseknutý nejakým spôsobom z tej minulosti, že cíti, že tá minulosť ho nejakým spôsobom ťaží a nejakým spôsobom drží k tomu, aby si sa pohol ďalej, tak určite Till Swan je preto vhodná, ale pokiaľ si ten človek a myslíš si, že ten Daryl Anka, alebo respektíve Bashar, je pre teba vhodný, alebo že to ťa zaujalo, tak len moja taká akoby myšlienka je, že nemyslím si osobne, že bude možno pre teba ten Bashar až taký nápomocný, hlavne kvôli tomu, že on sa naozaj nepozerá až tak na tie traumatické zážitky. On ti nebude dávať presné kroky, ktoré by si mal robiť na to, aby si tie traumatické zážitky z toho svojho tela a vnútorného priestoru dal zo seba von. Hej. Ty keď povieš, že toto a toto v mojom živote je zlé a chcem toto, tak on na to ide fakt už z takého vysokofrekvenčného priestoru a on ti začne vlastne hovoriť o tých frekvenciách a nie je veľmi špecifický, tým pádom nechá na tebe, že akým spôsobom to vyriešiš. A častokrát si myslím, že pokiaľ nevieš, ako to vyriešiť, tak tedy Till Swan určite ti nejakým spôsobom pomôže. Takže to sú traja ľudia, ktorých ja som sledoval a stále sledujem počas mojej cesty a myslím si, že títo ľudia naozaj stoja za to, nie sú tu iba preto, aby zarobili, ale sú tu naozaj preto, že chcú nejakým spôsobom pomáhať aj druhým ľuďom a chcú zvyšovať frekvencie na tejto planete.
Takže ak ťa niekto z nich zaujal, tak určite to čekni. A ja som rád, že som ti aspoň nejakým takým spôsobom mohol podať nejakých zaujímavých ľudí, ktorých sa oplatí sledovať. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.